Do Londýna sme síce prišli kvôli Chelsea, ale za 3 dní sme stihli oveľa viac. Nachodili sme desiatky kilometrov, ochutnali jedlá z celého sveta, párkrát sa stratili v metre. Videli sme ikonické miesta, zažili skvelú atmosféru mesta. A vrcholom celého výletu bol samozrejme zápas Chelsea na Stamford Bridge. Toto je náš londýnsky výlet. 3 dni plné futbalu, zážitkov, smiechu a dobrej partie. Upozornenie v tomto videu: uvidíte dobrodružstvo, futbalovú agresivitu a hlavne chlapskú nebojácnosť. Pohodovom lete sme si našli naše ubytovanie a stanovili si poznávacie znamenie v prípade, že by sme sa stratili. Naše prvé kroky smerovali rovno nad domovským štadiónom futbalového klubu Chelsea Stamford Bridge, prezývaný aj The Bridge. Nachádza sa vo štvrti Fulham v západnom Londýne a Chelsea na ňom hrá svoje domáce zápasy nepretržite od roku 1905. First, and then round the sides here we have a separate space for a light warm-up or tactics or anything that they... Romana, povieš nám niečo aj k tomuto, akože nejakú komentovanú prehliadku? Tu som bohužiaľ prestal nahrávať zvuk, ale Romanko sa na chvíľu zamyslel a potom nám dal profesionálny výklad ku celej histórii klubu. Jednotlivo nám popísal, kedy vyhrali každý pohár a dokonca si pamätal aj detaily jednotlivých finálnych zápasov. Po prehliadke štadiónu a múzea nás čakal zápas. Celá štvrť sa naplnila fanúšikmi a futbalovou atmosférou. Ja som Nela, hej? Čo? Ja som Nela. To si? Nela? Hej. Ako sa cítiš, Roman, pred týmto zápasom? Neviem sa dočkať. Mohli by sme ísť už tam na tribúnu. Ako si myslíš, že to dopadne? 2-1 pre Chelsea. Čo by si odkázal Paťke, Ivetke a všetkým, ktorí ti dopriali tento zážitok? Ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Pôjdem si to. Za čo pozdravím, a že ich máš krát ešte. Neboj sa, že to kúpu. Budem doma. Vypite to pivo, lebo už poďme tam. Ideme. Roman.
Všetky trofeje máme! Here we go. Yeah. Back in. Ježišmarja! Dela, nie rob srandy. Roman, dobre. Ešte gol dostaneme a bude tak, som hovoril. 2-1. Ako hodnotíte zápas? Presne tak, jak som vravel. Nič ma neprekvapilo. 2-1, tak aj skončilo. Teda katastrofálne, ale vyhrali sme. A na Tottenham čo hovoríte, že zostupujú zo súťaže? Ešte nie je potvrdené. A nie? Nejaký najlepší zážitok z tohto zápasu? Ento Fernández, krásny gól. Obľúbený pokryt? Chelsea! Come on, Chelsea! Váže, spievaj. To už není pre mňa, vieš, Chelsea, to sme vedeli. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up. Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Hej, koniec, to len sme ťa čakali. Padlo. Som musel dávať prvú pomoc. A to som Po napínavom futbalovom zápase a príjemnom rannom behu sme sa vydali objavovať centrum Londýna. Popri známych pamiatkách sme však odhalili aj niečo nečakané. Romankovu
doteraz dobre ukrytú fascináciu zvieracou ríšou. A zdá sa, že práve táto časť výletu ho nadchla rovnako ako samotná Chelsea. Dobre. Čo tam je, Roman? Buckingham Viete, čo znamená, keď je vlajka hore, Roman? Znamená, že čakali ma, že príjem na návštevu. Roman sa už 15 minút pozerá na koňa. Jak ide cez červenú. Pozri, jak ide cez červenú. Big Man je také zvláštne. Je big. It's big? Big? Pozri, oplatí sa rýchlo a on stojí aj tak. A môžeme ísť aj hore? Vieš, get up, go up.